zdravíme bravčovú panenku v Liskovom ceste. Budeme potrebovať bravčovú panenku, zemiak, cesnak, cibuľu, dve mrkvy, petržan, olivový olej, soľ, peper, maďarskú papriku, listkové cesto. Panenku nakrájame na kocky. Cibuľa prestane peniť, dáme papriku. Pridáme si meso. Meso osolíme a okoreníme. Pridáme mrkvu. Cesnak. Petržlen. A zemiaky. Všetko premiešame. Pridáme bylinky, podlejeme vývarom a dáme piesť do rúry. Teraz si vyrežeme okruh do listkového cesta. Meso dáme do misiek. Panenka s listkovým cestom. Thank you.